Zdravím vás, moji milí priaznivci. Už máme 27 kategórií na našom novom portáli. A teraz pridávame ďalší. Vnímaj signály svojho tela. Naše telo nám dáva vždy signál, keď niečo nefunguje tak, ako by malo. Zarastajú vám nechty na palci na nohách? Áno, vaše telo vám dáva signál. Z vnútornej strany vám pečeň dáva signál, že nefunguje dobre. Hnisá vám to? Alebo len zarastá? Keď aj hnisá, to znamená, že vo vašom jedálničku sa nachádza príliš veľa takých jedál, ktoré sú zahlieňujúce, to znamená buď veľa mliečnych produktov živočíšneho pôvodu, alebo veľa vyprážaných jedál. Nemusí to byť mäso, aj vyprážaný karfiol tam patrí. Alebo príliš veľa takých prudko pečených, grilovaných jedál konzumujete. Toto treba vylúčiť. Samozrejme, treba vylúčiť aj cukor a váš nechet už nebude zarastať a nebude hnisať. A čo sa deje, keď to isté máte z vonkajšej strany? Nuž, to už je ďalší príbeh. Majte krásny deň.